raz zlyhal. Prestaň si nahovárať, že si niečo menej ako ostatní. Pretože takto v živote skrátka chodí. Nie vždy nám všetko vyjde. Nie každý je pre nás vhodný. Nie všetci sú skutoční priatelia. Tak sa prestaň trápiť. Neznamená to, že je chyba v tebe. Neznamená to, že si vadný kus. Týmito vecami si jednoducho musíš prejsť, aby si odhalil, kto tí skutoční priatelia vlastne sú. Aby si našiel tú pravú lásku. Aby si získal potrebné lekcie, ktoré budeš pre úspech potrebovať. Musíš sa skrátka prebojovať cez tie najhoršie situácie svojho života, aby si zaslúžil tie najlepšie. A nie len ty. My všetci musíme. Páči sa vám moja tvorba? Tak vás poprosím o odber, like a zdieľanie. Nech nás je čo najviac a staneme sa silnou komunitou. Ďakujem vám všetkým.